Na veľkolepej Jozefovskej párty nám manželia Jakubiskovci prezradili, že po sebe hádzali stoličky. A presne v takomto veľkolepom duchu bola poňatá aj celá Jozefovská párty. Na pódiu okrem iných zaspievali aj Paľo Drapák či Robo Mikla, ktorý si s prítomnými krásnymi dámami aj zatancoval. Objektívom fotografov neušla ani Ivana Christová, ktorá do spoločnosti vôbec poprvý raz priviedla svojho nového priateľa Viktora Frisíka. Večierok otvorila hymna všetkých Jozefov v podaní Petra Stašáka a svoje miesto mal aj jozefovský drink. Ten večer pokrstili výstrelom z pištole. Hlavným pravidlom akcie bolo, že za Jozefa boli v ten večer všetci, aj tí, čo majú v rodnom liste napríklad meno Juraj. Diana Jakubisková však s touto možnosťou spokojná nebola. Ja protestujem, ja Jozefa nechcem. Protest, neprotest, Juraj Jakubisko sa nakoniec stal naj-Jozefom večera. Deň Jozefov má najvyššie šance stať sa oficiálnym dňom všetkých mužov. Ako zvykli v minulosti dopadnúť oslavy Dňa žien a ako v ten deň dopadli gratulujúci muži, to máme ešte všetko v živej pamäti. Ako by však mala vyzerať taká poriadna oslava Dňa mužov a ako by sa o nás mali postarať ženy? No tie ženy by sa mali o nás postarať, by mali nám navariť, by mali urobiť takúto oslavu, jak je tu na Jozefa, ako urobil Jožko Oklapčák. Že to by malo takisto, že poďte chlapci, teraz vám my ženy ukážeme, že jak je dobre. Nie? A to sa zatiaľ neuskutočnilo. Ja si myslím, že každý muž by mal svoj deň osláviť tým, že by si vedel obrániť ako rytiel svoju dámu. A pokiaľ ja mám byť rytierom, tak som Don Kichotom a bojujem vždycky s veternými mlynami. A bol Juraj taký v mladosti? No áno, ale ona aj dneska. No. Áno, áno. Ale boli chvíle, keď sme mali toľko energie, že sme hádzali po sebe stoličkami. Vážne? Áno, no však to bolo krásne, veď na to som najkrajšie spomenul, lebo to boli vášne. Ešte dodáme, že Juraj Jakubisko daroval Jozefovi Oklamčákovi takýto originálny obraz. Na chvíľu sa ešte vráťme k Jozefovi Golonkovi. Ten nás milo prekvapil svojím vysoko elegantným štýlom oblečenia. Takto ho do spoločnosti vyfešákovala jeho manželka. Jeden muž má byť elegantný, má byť príťažlivý pre tú dámu. Nelenže dáma, my nemôžeme si silikóny dať, my si nemôžeme nič nadstaviť, že áno, tak musíme nejakým iným spôsobom pôsobiť na tie dámy, aby sa u nás zaujímali. Jozefovská party ako oslava Dňa mužov v réžii Jožka Oklamčáka má za sebou ďalší úspešný ročník. Všetci hostia sa zhodli, radi prídeme aj na budúce.